Mladá mama so synom. Ako s ním teraz bývaš a kde s ním teraz bývaš? Momentálne bývame v podnajme. Hľadá útulný byt v Skalici. Aký byt máte teraz? Teraz máme dvojizbový bytik. A aký hľadáte? Hľadáme dvoj- alebo trojizbový. Si ty žena, ktorá si dokáže v tom byte aj niečo prerobiť? Samozrejme. Dovoz aj do koča. A aký máš na to rozpočet? Na kúpu nehnuteľnosti 80 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.